Vítame vás na našom serveri Ultracraft, aj keď sa volá inak, ale nevadí. Predstavíme vám spawn, pluginy, aké tu máme a tak ďalej. Máme tu enchanta, chceme dať sem 4 svety, máme Meteox, Word Edit, Player Head, Player Info. Player Info slúži na to, aby sme zistili, aké informácie o hráčov, futbol, čiže si môžeme zahrať futbol, List, kto má online hráčov, Anti-X-Ray, Open Core Protect je porodky Griffon, Disguise Craft, môžete sa premeniť na mobov, aj na playerov. Áno, za auto myslíte, to viete, Pockete, český chlírula, pozbiera porozhadzované veci na zemi, no hack plus proti hackom. Hunger Games máme, len ešte to musíme nastaviť, lebo sme to dali pred chvíľou sem. Máme Factions, Mob Rider a ešte mnoho iných. Spolu máme 38 pluginov. Na serveri nie sú veľa lagov, len zo pár. Tak a predstavíme vám teraz admin. Prebieha nábor adminov, chýbajú nám 2 admini, jeden helper, jeden hlavný helper, jeden hlavný builder a jeden builder. Hlavný majiteľom Janger, majiteľ Arceus, tak si dávate veľký podpor na stere, nedopadne dobre. Hlavný admin, ktorý je na schválku Pedro, a hlavný admin to 61. To som ja! Áno. Máme tu milý admin team, aj keď takto to popierajú, lebo si s nich zvykneme uťahovať, že sa premeníme na bohov a strašíme ich. To možno aj vám spravíme, keď prídete. A máme už aj pekný banlist, sú vybanutí 10 playerov, keď som dobre spočítal. Počkaj. Banlist. Áno, 10. Ale všetko proti bodvodom. Podvádzali, pýtali si OP, spamovali a tak ďalej. Máme tu pravidlá, nehackovať, nečítovať, nenadáva, správa sa slušne. Áno, ešte aj spravíme potom cenník a tieto veci. Áno. A zabudol som hovoriť, že je to no premium server pre každých 20 slotů. A môže sa pripojiť každý. IP vám potom napíšeme. Do popisu. Áno. A teraz ukážeme spam. Tak, kde sme boli pred chvíľou, bolo Enchant Room. Admin team ste videli, tu je hlavný spawn. Hore je taká bula, tam zvykneme uplavovať hráčov, keď porušia pravidla, alebo ich hodíme dole do diery. Však to asi. Áno. Takto napríklad. Sú. Jaj. Ty. Díky za lagy. Sú tu aj eventy, aj budú. Napríklad parkour event, quiz event a všetko. Máme aj event passera, to som zabudol. Máme jedného, ale ešte jedného budeme potrebovať. Ak môžete, tak ak ste 6 hráčov, tak dostanete game mode. Je to taká výhoda. 5-6. Ale musia tu hrávať aj potvrdiť, že ste vy ich zavolali tu. Na tento server. No keby tak, aj jedného plugin mastera by sme zobrali.
lebo mne sa neveľmi teda patrí. A potrebovali by sme aj pomoc s pluginami, lebo Máme trochu problémy. áno, napríklad s Hunger Gamesom a A nastaviť viacej svetov. áno, a ešte, že nejdu komandy spawn. Áno, ale to ja viem nastaviť. Čiže A teraz vám na bonus ukážeme Diskuj sa craft. áno, Vziať, že premesta na Herobrina. No. Vítej. Kdeže vybuchneš? Enderman. Noč. takto vás budeme nastrašovať. Naprišiel nás jeden nemodiaky pomoc. Oh, Noč. S veľkým N. viem, som sa pomýlil. Creeper. Noč. Pig. Teraz na prasa. Teraz na Gogoman TV. Gogoman TV. A teraz povieš, že Žižka. Šiška! Takže takto vás budeme takedy nastrašovať. Áno. A keď vidíte Herobrine, tak sa nebojte, lebo to budeme my. Ale keď tu nie sme my, tak utekajte. Áno. No. A keď píše takto cez broadcast alebo cez server, čiže s príkazom site, tak to sme tiež my. Ale keď nie, tak fakt utekajte. A keď prejdete, alebo prejdete také eventy, tak dostanete aj odmeny. Budú tu eventy každodenné, ale to ešte nie je 100%. Ale budú tu často. To je fakt. Ale keď porušíte pravidla, tak ban. Tak buď baní pre kids, ban, alebo hnuté jajú. Alebo upalíme, schodíme. Upalíme vás, čiže budeme vás kúpať v pláve, alebo vás budeme schadzovať do okesov. Alebo vás budeme zabíjať z Enchantor. Áno. Alebo per kill. Áno. Takže trochu kruté podmienky. Trochu, áno. A už skončíme a na konci vám ešte ukážem dačo, čo by ste chceli vidieť. Hej. Áno. Jaj, toto sa mi ale páči. Aj mne veľmi, toto je môj najobľúbenejší plugin. Keď to ani plugin není. Toto je môj najobľúbenejší command na celom svete. Áno, kill. Áno. No, toto je tiež dobrý. Ktorý?